Dokáže láska, ktorá prežila detský domov a spoločne vybudované impérium, prežiť aj tú najťažšiu skúšku? Čo sa stane, keď sa dôvera zmení na podozrenie a najväčšia opora na zdroj najhlbšej bolesti? Tento príbeh vás zavedie do sveta, kde jediná autonehoda zničí všetko, čo dvaja ľudia poznali. Zatiaľ čo jeden bojuje s pocitom viny a bezmocnosti, druhý nachádza nádej na tajnom mieste, o ktorom ten prvý nemá ani tušenia. Pripravte sa na emocionálnu cestu plnú nečakaných zvratov, kde nič nie je také, ako sa na prvý pohľad zdá a kde pravda môže byť oveľa šokujúcejšia než tá najhoršia lož. Martina a Slavomír neboli len manželia. Boli dvoma polovicami jedného celku, spojenými osudom v chladných múroch detského domova v Trnave. Ona, 7-ročná, stále čakajúca na mamu, ktorá sa nikdy nevrátila. On, o 2 roky starší, tichý chlapec, ktorý ju ochránil pred staršími deťmi. Ich priateľstvo, ktoré tam vzniklo, bolo ich jediným útočiskom. Spoločne snívali o živote vonku, o úspechu, o rodine. A ich sny sa naplnili. Martina sa stala talentovanou interiérovou dizajnérkou a Slavo úspešným architektom. V Bratislave si založili vlastnú firmu, ktorá prekvitala. Boli úspešní, milovali sa a zdalo sa, že ich šťastie nemôže nič ohroziť. Jediným tieňom bola Martinina túžba po dieťati, ktorá sa zatiaľ nenaplnila. Napriek tomu bol ich život takmer dokonalý. Až do toho osudného večera, keď sa vracali z oslavy a ich svet sa v oslepujúcom svetle proti idúceho auta rozbil na 1000 kúskov. Slavo sa prebral do sterilnej beloby nemocničnej izby. V hlave mu pulzovala tupá bolesť a v ústach mal sucho ako na púšti. Zmetene sa rozhliadol. Vedľa neho na posteli ležal muž s nohou v sadre. Kde som? Jeho hlas znel cudzo, chraplavo. V nemocnici, brácho. Mali ste škaredú nehodu, odpovedal sused. Spomienky sa začali vynárať v bolestivých útržkoch. Svetlá. Ohlušujúci náraz. Tma. A Martina. Moja žena. Kde je moja žena? Pokúsil sa posadiť, no ostrá bolesť v kolene mu to nedovolila. Pokoj, len pokoj. Lekár vám všetko povie, upokojoval ho muž a stlačil tlačidlo na privolanie sestry. O chvíľu do izby vbehol lekár v stredných rokoch s unavenou tvárou. Pamätáte si svoje meno? Spýtal sa ho. Áno, Slavomír. Kde je Martina? Čo je s ňou? Naliehal Slavo a v jeho hlase znela panika. Vaša manželka je na vedľajšej izbe. Je nažive, ale... Lekár sa odmlčal a jeho pohľad bol plný súcitu. To slovo ale viselo vo vzduchu ako hrozba. Náraz zasiahol hlavne jej stranu. Jej zranenia sú veľmi vážne. Slavovo srdce sa zovrelo ľadovou rukou strachu. Vážne? Čo to znamená? Bude v poriadku? Povedzte mi pravdu, doktor. Jeho hlas sa triasol. Má vážne poranenie chrbtice. Momentálne je v umelom spánku, aby sme stabilizovali jej stav. Budeme musieť urobiť ďalšie vyšetrenia. Príde náš najlepší neurochirurg, ktorého sme museli odvolať z dovolenky v Tatrách. Zatiaľ je prískoro na akékoľvek prognózy. Slavo mal pocit, že sa mu zrútil svet, poranenie chrbtice. Tie slová zneli ako rozsudok. Celý život, ktorý si s Martinou budovali, sa mu teraz premietal pred očami. Ich smiech, spoločné plány, sen o dieťati. Všetko sa scvrklo do jedinej desivej otázky. Bude ešte niekedy chodiť? Musím ju vidieť, prosím. Potrebujem ju vidieť, žiadal lekára. Lekár váhal, ale nakoniec prikývol. Sestra vám prinesie vozík, ale len na 5 minút. Potrebujete oddychovať. Keď ho sestra viezla chodbou, každý meter mu pripadal ako večnosť. Dvere na jej izbe boli pootvorené. A potom ju uvidel. Ležala bledá, nehybná, napojená na prístroje, ktoré za ňu dýchali. Jej krása bola skrytá pod modrinami a odreninami. Bol to ten najhorší pohľad v jeho živote. O týždeň neskôr sa Martina prebrala. Slavo sedel pri jej posteli a držal ju za ruku. Keď otvorila oči a ich pohľady sa stretli, na chvíľu mal pocit, že všetko bude dobré. Jej pery sa pohli a zašepkala jeho meno. Som tu, Maťa. Som tu s tebou, povedal a stisol jej ruku. Ale v jej očiach videl niečo, čo tam predtým nebolo. Prázdnotu. Pokúsila sa pohnúť nohami, no jej telo neposlúchalo. Prečo si necítim nohy, Slavo? Spýtala sa a v jej hlase sa objavil des. Lekári jej museli povedať pravdu. Poškodenie miechy bolo rozsiahle. Šanca, že bude opäť chodiť, bola takmer nulová. V tú noc Martina prvýkrát plakala. Nebol to hlasný plač, ale tiché, zúfalé vzliky, ktoré trhali Slavovi srdce. Sedel pri nej, hladil ju po vlasoch a sľuboval jej, že všetko zvládnu. Že budú bojovať, že ju nikdy neopustí.
Ale keď v noci odchádzal z nemocnice, sadol si do auta a sám sa rozplakal ako malý chlapec. Prvýkrát v živote cítil absolútnu bezmocnosť. Sľuby, ktoré jej dal, mu zneli v ušiach falošne a prázdno. Nasledujúce mesiace boli peklom. Martina prešla niekoľkými operáciami, ktoré priniesli len minimálne zlepšenie. Dlhé týždne rehabilitácií boli plné bolesti a sklamania. Jej telo sa pomaly hojilo, ale nohy zostávali bez života. Z veselej a energickej ženy sa stala apatická bytosť, ktorá len mlčky hľadela z okna. Slavo sa snažil, zabezpečil najlepších lekárov, neustále bol pri nej, povzbudzoval ju. Predal ich byt v centre Bratislavy a kúpil pozemok v tichej lokalite za mestom. Začal tam stavať nový, bezbariérový dom. Chcel jej vytvoriť dokonalé prostredie, kde by sa cítila pohodlne. Projektoval ho sám, každú noc po návrate z nemocnice. Bol to jeho spôsob, ako bojovať s beznádejou. Práca na dome a vedenie firmy ho úplne pohlcovali. Bol to únik pred realitou, pred pohľadom do Martininých smutných očí. Vedel, že ju stráca. Nielen jej telo, ale aj jej dušu. Po takmer roku v nemocniciach a rehabilitačných centrách prišiel deň, keď si Martinu konečne mohol odviesť domov. Nie však do ich starého bytu, ale do nového domu, ktorý bol pre ňu prekvapením. Keď vošli do priestrannej, presvetlenej obývačky s obrovskými oknami s výhľadom do záhrady, na jej tvári sa na okamih zjavil úsmev. Bolo to prvýkrát po mnohých mesiacoch. Slavo jej ukázal celý dom. Jej vlastné štúdio, kde mohla opäť začať tvoriť. Spálňu s automaticky polohovateľnou postelou, kúpeľňu prispôsobenú jej potrebám. Všetko bolo dokonalé, až na jednu vec. V dome neboli sami. V kuchyni ich čakala žena okolo 50-ky s láskavou tvárou. Toto je pani Klára. Bude nám pomáhať s domácnosťou, vysvetlil Slávo. Martina sa zamračila. Nechcem opatrovateľku. Nechcem, aby sa na mňa niekto pozeral s ľútosťou. Klára nie je opatrovateľka. Je len výpomoc. Budeš mať viac času na prácu, na seba. Prosím, skús to, žiadal ju Slávo. Martina neochotne súhlasila, no cítila sa ponížená vo svojom vlastnom dokonalom väzení. Život v novom dome sa pomaly ustálil. Klára bola tichá, diskrétna a nesmierne pracovitá. Starala sa o domácnosť s takou samozrejmosťou, že si na ňu Martina postupne zvykla. Slavo sa ponoril do práce ešte hlbšie. Odchádzal skoro ráno a vracal sa neskoro v noci. Vysvetľoval to tým, že firma má veľa nových projektov a on musí dobehnúť zameškané. Martina však nebola hlúpa. Cítila, ako sa jej vzdialuje. Ich rozhovory boli krátke a povrchné. Dotyky zriedkavé a plaché. Intimita úplne zmizla. Slavo sa jej bál dotknúť, ako by bola z krehkého skla. A ona sa hanbila za svoje nehybné telo. Večery trávila sama vo svojom štúdiu, obklopená vzorkami látok a farieb, no bez akejkoľvek inšpirácie. Cítila sa ako exponát v múzeu svojho vlastného života. Jediným človekom, s kým sa občas porozprávala, bola Klára. Počas spoločných popoludní na terase jej rozprávala o svojom detstve, o detskom domove, o mame, ktorú nikdy nenašla a ktorú nenávidela za to, že ju opustila. Jedného dňa, keď sa Klára vracala z nákupu, zbadala pred bránou ich domu stáť muža. Mohol mať okolo 60-ky, bol elegantne oblečený a pôsobil trochu nervózne. Pokúšal sa nahliadnúť cez vysoký plot. Klára spozornela. V tejto uzavretej štvrti sa cudzí ľudia len tak nepotulovali. Želáte si? Oslovila ho prísne. Muž sa strhol. Prepáčte, nechcel som vyrušovať. Vy tu pracujete? Áno. Potrebujete niečo? Hľadám Martinu. Predtým Solomatinovú, povedal a jeho hlas sa mierne chvel. Klára stúhla. Bolo to Martinino dievčenské meno. Prečo ju hľadáte? Spýtala sa podozrievavo. Prosím, mohli by sme sa chvíľu porozprávať. Je to veľmi dôležité. Nemám zlé úmysly, prisahám. Klára zaváhala. Niečo v jeho očiach, akýsi hlboký smútok, ju presvedčilo, aby mu dala šancu. Poďte ďalej. Ale pani Martina teraz oddychuje. Je chorá. To viem, potichu odvetil muž. To Kláru prekvapilo ešte viac. Zaviedla ho do kuchyne a uvarila mu kávu. Sadli si za stôl a muž začal rozprávať príbeh, ktorý znel neuveriteľne. Volám sa Viktor Kováč, som lekár, rehabilitačný špecialista. A som Martinin otec. Kláre skoro vypadla šálka z ruky. Otec? Kde ste boli celý jej život, keď trpela v detskom domove, keď vás najviac potrebovala? Viktor si zhlboka povzdychol. Nevedel som o nej. Dozvedel som sa to len pred pár mesiacmi. Kedysi dávno som chodil s jej matkou.
Veľmi som ju miloval, ale ona si vybrala iného, bohatšieho. Odišiel som z mesta, aby som na ňu zabudol. Pracoval som dlhé roky v zahraničí. Pred 2 mesiacmi mi volala sestra, že ma hľadá Martinina matka. Našla ma na smrteľnej posteli. Mala rakovinu. Chcela sa mi pred smrťou priznať, že keď som odišiel, zistila, že je tehotná. Narodila sa jej dcéra. Naša dcéra. Dala jej moje krstné meno a po sebe priezvisko. Ale nedokázala sa o ňu postarať. Keď mala Martina 7 rokov, odviezla ju do detského domova v inom meste a opustila ju. Chcela, aby som ju našiel a povedal jej, že ju prosí o odpustenie. Viktorov hlas sa zlomil. V očiach sa mu leskli slzy. Ako niečo také môže človek odpustiť, zašepkal. Klára počúvala so zatajeným dychom. Jej srdce zvieral súcit s týmto mužom, ktorý našiel a zároveň stratil svoju dcéru v tak krátkom čase. Čo budete robiť? Poviete jej to? Spýtala sa. Samozrejme, preto som tu. Chcem ju spoznať, chcem jej pomôcť. Klára mi povedala o nehode a o jej stave. Viem, že je to zlé, ale možno by som jej mohol pomôcť. Som lekár, mám skúsenosti. V tej chvíli sa z Martininej izby ozval zvonček. Klára sa ospravedlnila a ponáhľala sa za ňou. Martina sa cítila veľmi zle. Všetko ma bolí, Klára. Zavolajte mi záchranku, je mi strašne. V Kláre v tej chvíli skrsol nápad. Riskantný, ale možno jediný správny. Martinka, prepáčte mi, ale porušila som vaše pravidlá. Mám tu návštevu môjho bratranca. Je to vynikajúci rehabilitačný lekár. Dovolíte, aby sa na vás pozrel? Prosím. Martina len mávla rukou. Je mi to jedno. Zavolajte, koho chcete. Klára vybehla z izby a rýchlo všetko vysvetlila Viktorovi. Nepredstavujte sa. Hrajte, že ste môj bratranec. Možno je to jediná šanca, ako sa k nej dostať. Súhlaste. Chcete jej pomôcť? Tak robte, čo hovorím. Viktor vošiel do izby. Srdce mu búšilo ako zvon. Jeho dcéra. Ležela pred ním, taká krehká a zranená. Musel potlačiť všetky emócie a správať sa ako profesionál. Pristúpil k posteli. Dobrý deň. Klára mi hovorila, že sa necítite dobre. Kde vás to bolí? Spýtal sa jemným, pokojným hlasom. Všade, odpovedala slabo Martina. Začal ju opatrne vyšetrovať. Kontroloval jej reflexy, citlivosť, silu v rukách. Jeho dotyky boli isté a profesionálne. Martina po dlhom čase cítila, že sa jej niekto nesnaží len pomôcť, ale skutočne rozumie jej telu. Keď skúmal jej chrbát, zamračil sa. Našiel v oblasti drieku malú hrčku, ktorú lekári označili za neoperovateľný nádor, dôsledok úrazu. Dlho a sústredene ju prehmatával. Nakoniec sa narovnal. Počúvajte ma veľmi pozorne, povedal a pozrel jej priamo do očí. Myslím, že vám môžem pomôcť. Verím, že budete znova chodiť, ale budete musieť byť veľmi trpezlivá a dôverovať mi. Martina na neho hľadela s nedôverou. To mi hovorili všetci. A výsledok nevidím. Je to len ďalšia falošná nádej. Chápem vašu skepsu, povedal Viktor, ale ja nie som ako ostatní. Aby som vás presvedčil, niečo vám ukážem. Sklonil sa a zatlačil na špecifický bod pod jej kolenom. Martina mykla nohou a zasmiala sa. To šteklí. Zrazu stíchla. Uvedomila si, čo sa stalo. Po mesiacoch bez akéhokoľvek citu pocítila šteklivý dotyk. Ako ste to urobili? Spýtala sa ohromene. To je moje malé tajomstvo. Tak čo, veríte mi aspoň trochu? Spýtal sa s úsmevom. Martina prikývla. Áno, trochu áno. V ten deň sa dohodli. Viktor bude chodiť každý deň okrem nedele a budú spolu cvičiť masáže, špeciálne cviky, postupné zaťažovanie. Ale Slavo sa o tom nesmie dozvedieť. Chcem mu pripraviť prekvapenie. Nechcem v ňom budiť falošné nádeje, kým si nebudeme istí, povedala Martina. Klára sľúbila, že ich tajomstvo postráži. A tak sa začala dlhá a náročná cesta za zázrakom. Viktor bol neúprosný, ale zároveň neuveriteľne trpezlivý. Každý deň posúvali hranice. Martina po rokoch beznádeje konečne pocítila záblesk nádeje. Uplynuli 2 týždne. Pokroky boli pomalé, takmer neviditeľné, ale boli tam. Martina cítila, ako sa jej do rúk a nôh pomaly vracia sila. Nálada sa jej zlepšila. Začala opäť pracovať vo svojom štúdiu. Jediné, čo ju trápilo, bol jej vzťah so Slávom. Prichádzal domov čoraz neskôr. Niekedy až po polnoci. Dnes v noci dokonca neprišiel vôbec. Vraj musel zostať v kancelárii kvôli dôležitému projektu. Martina preplakala polovicu noci. Chápala, že je to pre neho ťažké, ale jeho neprítomnosť ju bolela. Cítila sa opustená. Možno si niekoho našiel, preblesklo jej hlavou. Tá myšlienka bola ako jed. Keď na druhý deň prišiel Viktor, našiel ju smutnú a bez nálady na cvičenie. Čo sa deje?
Bolí vás niečo? Spýtal sa starostlivo. Srdce, smutne odvetila Martina. Myslím, že môj manžel má milenku. A viete čo? Ani sa mu nečudujem. Kto by chcel žiť s Kalikou? Prekvapila samu seba, ako otvorene o tom hovorí. S týmto mužom, ktorého sotva poznala, sa cítila zvláštne bezpečne. To sú hlúposti. Prečo si to myslíte? Oponoval Viktor. Dnes neprišiel domov, nikdy predtým to neurobil. Martinka, to ešte nič neznamená. Možno má naozaj veľa práce. Nesúďte ho. Aj pre neho je to nesmierne ťažké. Snažíte sa ma len upokojiť, alebo si to naozaj myslíte? Som o tom presvedčený, povedal pevne. A vy? Vy máte ženu? Deti? Opýtala sa zrazu Martina. Nemám ženu, ale mám dcéru. Dozvedel som sa o nej len nedávno. A trápim sa, pretože sa jej bojím priznať, kto som. Prečo? Opustili ste ju? Nie. Nikdy by som neopustil svoje dieťa. Jej matka mi nepovedala, že je tehotná. A ja som odišiel. Až po rokoch som sa dozvedel, že mám dospelú dcéru. Tak jej to povedzte. Kde je? Viete, kde žije? Áno, viem, ale bojím sa jej reakcie. Viete, ja som svojho otca nikdy nepoznala. Ani neviem, kto to bol. Ale keby teraz zaklopal na dvere a povedal Martina, ahoj, som tvoj otec. Skákala by som od radosti až po strop. Viktor ju pozorne počúval. Jej slová ho zasiahli. Zrazu vstal. Hneď som späť, povedal a vyšiel z izby. Viktor stál na chodbe a srdce mu išlo vyskočiť z hrude. To je ten správny moment. Teraz alebo nikdy. Zhlboka sa nadýchol, vrátil sa k dverám a jemne zaklopal. Áno? Ozval sa jej hlas. Viktor otvoril dvere, vošiel dnu, postavil sa pred ňu a povedal. Martina, ahoj. Som tvoj otec. Martina na neho nemohľadela. V izbe zavládlo hrobové ticho. Pozerali sa jeden na druhého a v tej chvíli sa zastavil čas. Viktor čakal na akúkoľvek reakciu. Pripravený na krik, hnev, odmietnutie. Martina nedokázala uveriť vlastným ušiam. Vy ste môj otec? Zašepkala a po lícach jej začali stekať slzy. Ako je to možné? Viktor si prisunul stoličku k jej posteli a vyrozprával jej celý príbeh. Od lásky k jej matke, cez jej zradu, až po ich posledné stretnutie. Keď skončil, Martina sa na neho pozrela a povedala jedinú vetu. Môžem ťa objať. Samozrejme, dcérka moja. O tomto snívam odvtedy, čo som ťa našiel. Objal ju a v tom objatí bolo všetko. Všetky stratené roky, všetka bolesť, všetka nádej. V ten deň necvičili, len sa rozprávali, hodiny a hodiny. Martina s hrdosťou počúvala o jeho úspechoch v práci. Viktor so slzami v očiach počúval o jej detstve plnom samoty. Mali si toho toľko čo povedať. Od toho dňa sa ich vzťah zmenil. Už to nebol len lekár a pacientka. Boli otec a dcéra, ktorí sa konečne našli. Cvičenia boli ešte intenzívnejšie. Martina mala teraz oveľa väčšiu motiváciu. Chcela otcovi dokázať, že jeho úsilie má zmysel. Chcela, aby na ňu bol hrdý. Pokroky boli zrazu oveľa viditeľnejšie. Už dokázala sama sedieť na posteli bez opory. Dokonca s pomocou otca urobila niekoľko krokov o barlách. Každý malý úspech oslavovali ako veľké víťazstvo. Dohodli sa, že Slavovi to povedia, až keď bude schopná prejsť sama aspoň pár metrov. To prekvapenie bude stáť za to. Martina sa však stále trápila kvôli Slávovi. Jeho neprítomnosť bola čoraz častejšia. Cítila sa vinná, že pred ním má také veľké tajomstvo, ale zároveň sa bála jeho reakcie. Slavo sa vracal domov neskoro večer. Cítil sa unavený a prázdny. Nechcelo sa mu ísť domov. Nechcel vidieť Martininu tvár plnú tichého utrpenia. Cítil sa ako zradca, pretože nedokázal naplniť sľub, ktorý jej dal. Láska bola stále tam, hlboko v jeho srdci, ale bola prekrytá vrstvami viny, frustrácie a bezmocnosti. Zastavil auto kúsok od domu a len tak sedel a pozeral do tmy. Vedel, že Martina už určite spí. Posledné týždne zaspávala veľmi skoro. Zrejme ju jej stav vyčerpával viac a viac. Ten pohľad na jej slabnúce telo ho ničil. Keď konečne vošiel do domu, všade bola tma. Iba v obývačke horela malá lampa. Klára aj Martina už spali. Prešiel potichu okolo jej izby, keď zrazu začul jej hlas. S niekým sa rozprávala. Potichu, nežne. Kto by tu mohol byť tak neskoro? Zvedavosť mu nedala. Pristúpil bližšie k dverám a započúval sa. Hovorila cez videohovor, pravdepodobne na notebooku. Som ti taká vďačná, hovorila Martina. Neviem, čo by som si bez teba počala. Objavil sa si v mojom živote v ten správny čas. Prestaň mi ďakovať. Veď vieš,
že ťa ľúbim a robím všetko preto, aby si bola šťastná, odpovedal jej hlboký mužský hlas. Slavo cítil, ako mu v žilách tuhne krv. Kedy prídeš zajtra? Spýtala sa Martina. Ako zvyčajne. Okolo 10:00. Teraz už choď spať, potrebuješ oddychovať. Dobrú noc, objímam ťa. Aj ja teba ľúbim. Dobrú noc, odpovedala Martina. Ľúbim ťa. Do zajtra, ozval sa mužský hlas a hovor skončil. Slavovi sa zahmlilo pred očami. Zúrivosť, akú nikdy predtým necítil, mu zaplavila mysel. Takže ona má milenca. Niekoho, s kým sa pravdepodobne zoznámila v nemocnici. A Klára o tom určite vie. Všetci si z neho robia blázna. On stavia domy, zarába peniaze a ona si za jeho chrbtom užíva s iným. Možno sa len pretvaruje, že je chorá, aby sa s ním nemusela milovať. Prešiel do obývačky, otvoril bar a nalial si pohár whisky. Potom druhý. Myšlienky sa mu vírili v hlave. Ako mu to mohla urobiť? Jeho Martina? Po 2 pohároch whisky sa rozhodol. Vošiel do spálne. Martina tvrdo spala. Chcel ju zobudiť, kričať na ňu, žiadať vysvetlenie. Ale potom si všimol niečo zvláštne. Jej pravá ruka bola položená vysoko nad hlavou na vankúši. Ale to nie je možné. Veď nedokáže zdvihnúť ruky tak vysoko. Lekári povedali, že jej svaly atrofovali, takže ho naozaj klamala. Celé je to jedno veľké divadlo. V tej chvíli ho zaplavila chladná, vypočítavá zlosť. Rozhodol sa. Nebude robiť scénu teraz. Má lepší plán. Zajtra ráno odíde do práce ako zvyčajne, ale okolo 10:00 sa nečakane vráti. Prichytí ich pri čine. Chcel vidieť jej tvár. Keď ju odhalí. Chcel vidieť tvár toho muža, ktorý mu zničil život. A potom sa uvidí. S touto myšlienkou si lahol na gauč v obývačke. Spať však nedokázal. Celú noc len hľadel do stropu a predstavoval si zajtrajšiu konfrontáciu. Ráno prebehlo ako každé iné. Slavo sa tváril normálne. Rozlúčil sa s Klárou, povedal jej, že príde neskoro, aby na neho s večerou nečakala. Videl, ako previnilo sklopila zrak. Isteže, pomyslel si s hnevom. Kryje svoju paničku. Sadol do auta, ale nešiel do práce. Zaparkoval o pár ulic ďalej a čakal. Presne o 10:00 sa k ich domu priblížilo auto. Vystúpil z neho elegantný muž v rokoch. Zodpovedal hlasu, ktorý včera počul. Vošiel dovnútra bez toho, aby klopal. Takže je to tak. Poznávajú sa dobre. Slavo počkal ešte pár minút, aby im dal čas. Potom naštartoval a vrátil sa k domu. Vošiel dnu a zamieril priamo do spálne. Srdce mu búšilo od adrenalínu. Klára ho zbadala v kuchyni a zbledla. Pán Slavomír, vy ste sa vrátili? Koktala. Áno. Prišiel som si po niečo, čo som zabudol. Kde je Martina? Je vo svojej izbe. Ale Slavo ju už nepočúval. Rozrazil dvere na spálni. To, čo uvidel, mu vyrazilo dých. Martina ležela na bruchu a ten cudzí muž jej masíroval chrbát. Slavovi sa zatmelo pred očami. V jedinom skoku bol pri posteli. Schmatol toho muža za plece, otočil ho k sebe a vrazil mu pesťou priamo do tváre. Viktor taký útok nečakal. Zrútil sa na posteľ. Slavo ho chcel udrieť znova, ale v tom sa stalo niečo neuveriteľné. Martina sa s výkrikom posadila, potom sa postavila na vlastné nohy, prikryla sa perinou a zakričala: Prestaň, nechaj ho, to je môj otec. Slavo zamrzol v pohybe. Jeho ruka zostala visieť vo vzduchu. Zmetene pozeral na Martinu, ktorá stála. Stála sama, bez pomoci. Potom pozrel na muža, ktorému z nosa tiekla krv. Otec? Aký otec? O čom to hovoríš? Blabotal zmetene. Ak sa upokojíš, všetko ti vysvetlím, povedala Martina a jej hlas bol pevný. Až vtedy si Slavo naplno uvedomil, čo vidí. Martina stojí. Jeho Martina stojí na vlastných nohách. Ničomu nerozumiem, zašepkal a bezmocne si sadol na kraj postele. Cítil sa ako najväčší idiot na svete. Klára, prosím, urobte ockovi kávu. My sa musíme porozprávať, povedala Martina. Viktor s Klárou odišli z izby. Martina si sadla vedľa Slava a chytila ho za ruku. Potom mu všetko vyrozprávala. O tom, ako sa objavil jej otec, o jeho príbehu, o tajných cvičeniach, o nádeji, ktorá sa v nej znova zrodila. Prečo si mi to nepovedala? Spýtal sa Slavo a v jeho hlase bola bolesť. Chcela som ťa prekvapiť. Nechcela som ti dávať plané nádeje. Nevedela som, či sa to podarí. A čo ten včerajší telefonát? Počul som, ako ste si hovorili, že sa ľúbite. Slavo sklonil hlavu. Cítil sa trápne. Mal som si myslieť, že mám milenca v mojom stave? Ty si vážne myslíš, že by som ti to dokázala urobiť? Vieš, kedysi sme si slúbili, že si nebudeme nikdy klamať. Ja viem, porušila som to. Ale nikdy by mi nenapadlo, že si budeš myslieť niečo také.
Prepáč mi to, Maťa, som idiot, ale zamilovaný idiot. Odpustíš mi? Spýtal sa a pozrel na ňu s nádejou. Samozrejme. Ale budeš sa musieť ospravedlniť aj môjmu otcovi. To je samozrejme. Vošli do obývačky. Martina sa opierala o Slava pomaly, neisto, ale sama. Viktor a Klára sedeli na pohovke a mlčali. Pán Kováč, Viktor. Chcem sa vám ospravedlniť. Nevedel som... Reagoval som neprimerane. Prosím, príjmite moje ospravedlnenie, povedal Slavo úprimne. Viktor sa usmial. V poriadku. Do svadby sa to zahojí. Do akej svadby? Spýtala sa prekvapene Martina. No, do mojej, predsa. Dúfam, že sa kvôli mne nebudete rozvádzať, zažartoval Viktor. Slavo a Martina sa na seba pozreli a rozosmiali sa. V tej chvíli sa všetko napätie uvoľnilo. Pozveš nás? Spýtala sa Martina otca. Samozrejme, ak sľúbite, že sa nebudete biť. Celá miestnosť sa znova rozosmiala. A mňa pozvete? Spýtala sa potichu Klára. Vás pozvem osobne, povedal Viktor a láskyplne sa na ňu pozrel. Klára sa začervenala. Vzduch medzi nimi bol nabitý nevypovedanými citmi. Martina si to všimla a tajomne sa usmiala. Zdalo sa, že sa v ich dome rodí nová láska. V nasledujúcich týždňoch sa dom naplnil smiechom a nádejou. Martina robila obrovské pokroky. Čoskoro už chodila len s pomocou paličky. Slavo sa k nej vrátil. Bol pozorný, láskavý a nesmierne hrdý na jej silu. Každý večer cvičili spolu. Ich vzťah bol ešte silnejší ako predtým. Prekonali krízu, ktorá by mnohé páry zničila. A Viktor s Klárou? Tí dvaja okolo seba chodili ako tínedžeri. Bolo zrejmé, že sú do seba zamilovaní, ale ani jeden z nich sa neodvážil urobiť prvý krok. Až jedného dňa sa Martina rozhodla vziať veci do vlastných rúk. Ocko, páči sa ti Klára? Spýtala sa ho priamo. Viktor takmer vypustil z rúk činku, s ktorou pomáhal Martine cvičiť. No, áno, je to úžasná žena. A prečo jej to nepovieš? Dcérka, ja som starý muž. Čo by som jej mohol ponúknuť? Ocko, láska sa nepýta na vek. A Klára je už dlho sama. Zaslúži si byť šťastná. Ešte v ten večer Viktor zaklopal na dvere Klárinej izby s kyticou kvetov. O mesiac neskôr bola svadba, malá len v kruhu najbližších. Viktor a Klára žiarili šťastím. Martina im ako svadobný dar venovala pobyt v kúpeloch. Chcela, aby si oddychli a užili si jeden druhého. Slavo prišiel s iným nápadom. Viktor, Klára, chcel som sa s vami o niečom poradiť. Tento dom je síce krásny, ale pre nás všetkých bude malý. Chcel by som postaviť nový, väčší, aby mal každý svoje súkromie, ale aby sme boli stále spolu. Čo vy na to? Viktor sa pozrel na Kláru a potom na Slava. Je to skvelý nápad. Svoju kliniku v Prahe som už predal, peňazí mám dosť, prispejem. Martina bude ešte dlho potrebovať pomoc a ja budem na blízku. Všetci súhlasili. Slavo a Martina sa okamžite pustili do navrhovania nového, spoločného domova. Bola to radostná práca, symbol ich nového začiatku. Jedného dňa, keď sedeli nad plánmi, prišiel za Slavom Viktor. Chcem ti niečo povedať, Slavo. Vieš, prečo sa Martina tak rýchlo uzdravila? Slavo pokrútil hlavou. Myslel som si, že je to vďaka tvojim zázračným metódam. Aj, ale hlavne preto, že lekári urobili chybu. To, čo považovali za neoperovateľný nádor na chrbtici, bola v skutočnosti masívna, zapuzdrená medzistavcová platnička. Úraz ju spôsobil, ale nebola zhubná. Tlačila na miechu a spôsobovala ochrnutie. Mojimi masážami a cvičeniami som ju postupne uvoľnil a zmenšil. Bola to v podstate banálna, lekárska chyba. Slavo na neho hľadel s otvorenými ústami. Takže celý ten čas sme žili v klamstve, v omyle. Ale možno to tak malo byť. Možno sme sa všetci mali niečo naučiť. Možno som ja mal nájsť svoju dcéru a ona svojho otca. Všetko zlé je na niečo dobré, povedal Viktor a položil Slavovi ruku na plece. Mal pravdu. Bez tej hroznej nehody by sa nikdy nenašli. Ich rodina by nebola kompletná. V ten večer, keď ležali v posteli, Slavo objal Martinu. Vieš, že si najsilnejšia žena na svete? A ty si ten najžiarlivejší muž, zasmiala sa. Ale milujem ťa. Stavba nového domu pokračovala rýchlym tempom. Všetci sa tešili na spoločné bývanie. Martina už chodila takmer bez problémov, paličku používala len na dlhšie prechádzky. Vrátila sa do práce a spolu so Slávom opäť viedli svoju úspešnú firmu. Všetko sa zdalo byť dokonalé. Až jedného rána prišla Martina za Slavom s tajomným úsmevom. Miláčik, mám pocit, že v tých našich plánoch na dom niečo chýba. Slavo sa pozrel na nákresy. Čo také? Máme tam všetko. Obývačku, spálne, tvoje štúdio, hosťovské izby.
Naozaj všetko? Spýtala sa a pohľadila si brucho. Slavo na ňu nechápavo pozeral. A potom mu to došlo. Zbledol, potom sa začervenal a v očiach sa mu zaleskli slzy. Maťa, ty, si tehotná? Je to možné? Lekári predsa hovorili. Áno. Včera som bola u lekára. Je to potvrdené. Budeme mať dieťa. Slavo ju zdvihol do náručia a zatočil sa s ňou po celej izbe. Kričal od radosti ako malý chlapec. Budem otec. Budeme mať rodinu. Keď to povedali Viktorovi a Kláre, plakali od šťastia všetci štyria. O 8 mesiacov neskôr sa im narodila dcérka. Dali jej meno Nádej, pretože práve nádej im pomohla prekonať tie najťažšie chvíle. Práve včas, keď sa presťahovali do nového, veľkého domu, ktorý voňal novotou a bol plný slnka. Život sa im odmenil za všetku bolesť, ktorú prežili. Ich dom nebol len stavbou stehál. Bol to domov plný lásky, smiechu a detského plaču. Viktor a Klára boli tými najlepšími starými rodičmi. Slavo bol milujúcim otcom a manželom. A Martina? Našla všetko, po čom kedy túžila. Manžela, ktorý ju miluje. Otca, ktorý ju našiel. Novú mamu v podobe Kláry. A hlavne malý zázrak menom Nádej, ktorý držala v náručí. Ich cesta bola trnistá a plná bolesti. Ale na jej konci našli to najcennejšie. Skutočnú kompletnú rodinu. A pochopili, že aj tie najhlbšie rany sa môžu zahojiť, ak človek nestratí nádej a má pri sebe ľudí, ktorí ho milujú. Slavomír často sedával na terase ich nového domu, v ruke držal šálku kávy a pozoroval západ slnka. Z obývačky sa ozýval smiech Martiny a Kláry, ktoré sa hrali s malou Nádejou. Viktor im k tomu hral na starej gitare, ktorú našiel na povale. V týchto chvíľach si uvedomoval, aké krehké je šťastie. Ako rýchlo sa môže všetko zmeniť. Spomínal na dni plné beznádeje v nemocnici, na noci plné samoty a viny, keď utekal z domu. Spomínal na ten hrozný okamih, keď udrel Viktora, muža, ktorý im všetkým vrátil život. Hanbil sa za to, ale zároveň vedel, že aj táto temná kapitola patrí k ich príbehu. Naučila ho pokore a tomu, že najdôležitejšia je komunikácia a dôvera. Už nikdy nechcel dopustiť, aby medzi ním a Martinou stálo tajomstvo. Ich puto, zocelené v ohni utrpenia, bolo teraz nerozbitné. Boli viac než len manželia. Boli bojovníci, ktorí spoločne vyhrali tú najťažšiu bitku. Martina sa naučila žiť so svojím telom nanovo. Hoci už nebola taká svižná ako predtým a občas ju pobolieval chrbát, každý krok, ktorý urobila, bol pre ňu malým víťazstvom. Nehoda jej vzala veľa, ale zároveň jej dala niečo neoceniteľné. Dala jej otca. Ukázala jej, aká obrovská sila sa v nej skrýva a naučila ju vážiť si každý jeden deň. Jej vzťah s matkou, tou biologickou, zostal navždy komplikovaný. Dokázala jej odpustiť, ale nikdy nezabudla. Pochopila, že skutočnú materskú lásku našla u Kláry, ženy, ktorá prišla do jej života ako pomocníčka v domácnosti a stala sa jej najlepšou priateľkou a dôverníčkou. Rodina nie je len o krvi. Je o ľuďoch, ktorí pri vás stoja, keď je najhoršie, ktorí vás zdvihnú, keď padnete. A presne takú rodinu si oni všetci spoločne vybudovali. Silnú, milujúcu a vďačnú za každý nový deň. Jedného večera, keď malá Nádej oslavovala svoje prvé narodeniny, sedeli všetci spolu v záhrade. Všade boli balóny a smiech. Martina sa pozrela na Slava, potom na otca a Kláru a nakoniec na svoju dcérku, ktorá sa pokúšala urobiť prvé krôčiky. V očiach mala slzy šťastia. Kto by to bol povedal pred pár rokmi, že toto všetko zažijem? Zašepkala Slavovi. Ja som tomu vždy veril. Odpovedal jej a poboskal ju. Veril som v nás, ich príbeh bol dôkazom toho, že zázraky sa dejú. Nie tie z rozprávok, kde príde dobrá víla a mávne čarovným prútikom, ale tie skutočné ľudské zázraky, ktoré sú výsledkom lásky, odhodlania, odpustenia a nezlomnej vôle žiť. Ich šťastie nebolo samozrejmosťou. Bolo tvrdo vybojované. A o to bolo cennejšie. A tak žili deň za dňom vďační za druhú šancu, ktorú im život dal a s vedomím, že spolu dokážu prekonať akúkoľvek búrku, ktorá by ešte mohla prísť. A tak sa kruh uzavrel. Príbeh, ktorý začal bolesťou a zdanlivou zradou, sa skončil tou najväčšou radosťou. Kľúčovým momentom nebol len príchod otca, ale aj zistenie, že najväčšou prekážkou nebol neoperovateľný nádor, ale obyčajná, aj keď fatálna lekárska chyba. Ukázalo sa, že ľudská vôľa a správna diagnóza dokážu zmeniť osud. Martina nielenže opäť začala chodiť, ale stala sa matkou, čo bol zázrak, v ktorý už ani nedúfala. Slavo našiel cestu späť k svojej žene a naučil sa, že žiarlivosť a nedôvera sú jedom, ktorý dokáže zničiť aj tú najsilnejšiu lásku. Všetci spolu,
ako jedna veľká, netradičná rodina, dokázali, že aj po tej najtemnejšej noci vždy vyjde slnko. Ďakujeme, že ste si s nami prešli touto emocionálnou cestou. Ak sa vám príbeh páčil, nezabudnite dať like, zdieľať ho a prihlásiť sa na odber nášho kanála, aby vám neušli ďalšie silné príbehy. A teraz otázka pre vás. Myslíte si, že by ste dokázali odpustiť partnerovi takúto obrovskú nedôveru v najťažších chvíľach vášho života? Napíšte nám svoj názor do komentárov.